štvrté víťazstvo BC Prievidza, Inter a Rieker nad Sily Prievidze, skvelé víťazstvo volejbalistov. Banská Bystrica, plná slovenských reprezentantov, bola súperom Prievidzského BC v stredajšom zápase 13. kola najvyššej basketbalovej súťaže. Vstup do zápasu vyšiel hosťom. Tí trestnými hodmi Kernera otvorili zápas a prvé dve minúty viedli. Batinová trojka ukončila nepriaznivý stav pre domácich a tí od tej chvíle nepustili štvrtinu z vlastných rúk, aj keď po nástupe ex-Prievidžana Žiaka sa stav na chvíľu zastavil na 16-16. Strelec Grznár, dobre bránený hráčmi BC, sa nedokázal presadiť. A keď aj domáci robili chyby v rozohrávke, výsledok prvej časti vyznel len o 2 body v ich prospech. Druhá časť bola podobná. Bystrica sa v polovici štvrtiny dostala aj do bodového vedenia, ale opäť Batina 5 bodmi otáčal a rovnaká situácia sa už do konca zápasu neopakovala. 1700 divákov videlo dobrý basketbal, ale strelecky to nešlo obom celkom. Tretia časť mala už všetko, čo fanúšikovia chceli vidieť. Ku Batinovi sa pridal Klarič, ale aj ďalší hráči a náskok Prievidze postupne narastol až na 20 bodov. Pred záverečnou štvrtinou bolo prakticky rozhodnuté. Stav 61-42 dovolil domácemu trénerovi Krajnovičovi postaviť hráčov, ktorí dostávajú v zápasoch menej príležitostí. Oni sú mali príležitosť tu Levicama, tam si ju nevyužili, o tom sme sa bavili a dneska sú tu príležitosť aj využili. Samozrejme, bolo je chyba, ale viete, keď sú na ihrisku 3 hráča naraz, ktorí nehrajú veľa času, tak nemôže to fungovať na 100%, ale som spokojný s oným obrambeným dielom, čo sú spravili všetky traja. Len v záverečných 30 sekundách 20-bodový rozdiel títo hráči stratili, keď Bystrica kockášom a dorazilom upravila na definitívnych 80-65. Prievidza tak natiahla šnúru víťazných zápasov na 4. Zlom bol jasný, bol v tretej štvrtine, tak tam proste Prievidza nám ušla, aj keď tu ten začiatok, ktorý tej tretej štvrtine sme mali 4 či 5 pokusov spod koša, všetko to ako vyletelo, následne sme dostali. Ale ja si myslím, že problém bol aj trošku niekde inde. My sme boli dneska taký nejaký preexponovaní, by som povedal, emocionálne. A neslo sa to viac menej v celom zápase. V zápase nežiaril ako obvykle mimoriadny strelec bystrického tímu a aj reprezentácie Richard Grznár. 90% zápasov hral skutočne vynikajúco. Dobre sa na ňo pozerá, je skvelý, dynamický, v hre je jedna na jedna. Je proste našim ťahuňom. Ja si myslím, že má právo aj na takýto zápas. Tréner Prievidžanov bol so zápasom spokojný. Žiadna špeciálna príprava sa na bránenie Grznára nenacvičovala. Musím povedať, že dneska naša obrana od pick and roll je bola viac ako dobrá, najmä na tom Grznárovi, lebo sme sa dohodli. Mali sme tri veci, ktoré musíme spraviť v obrani, tri veci, ktoré musíme spraviť v útoku. A od tých všetkých vecí najlepšia bola práve tá agresivita v pick and roll. Po stredajšej výhre nad Banskou Bystricou a po dvoch dňoch oddychu nastúpili na domácej pôde hráči BC Prievidza proti majstrovskému Interu Bratislava. Domáci začali veľmi zle, veď dokázali konto Interu zaťažiť len 13 bodmi. Hostia preto prvú štvrtinu bez problémov vyhrali. Druhá štvrtina bola úplným opakom prvej. Obrana BC sa zlepšila natoľko, že súper z Bratislavy získal slabých 10 bodov a do polčasovej pauzy išli spokojnejší domáci. Viedli 36-32. Diváci videli dobrý basketbal, domáci žiaľ postupne strácali. Druhý polčas začali slabšie, ale po prestriedaní dokázali vyrovnať na 53-53. Inter však záver zvládol na výbornú, keď mu naplno zabrali takmer všetky obvyklé opory. Zvlášť minuloročný hráč Prievidze Michal Baťka prispel k víťazstvu hostí 26 bodmi. Ťažká séria troch krátko po sebe nasledujúcich domácich zápasov prievidzkých basketbalistov pokračovala televíznym stretnutím so súperom z Komárna už v pondelok 25. novembra. Komárnu sa darí, čo dokázalo aj v zápase s Prievidzou. V prvej časti sa týmy striedali vo vedení. Domáci dvakrát odskočili na 5 bodov, ale hostia dokázali stiahnuť náskok Prievidze na kontaktný bod či 2. Druhá štvrtina dostala Prievidzu až do 8-bodového vedenia, ale hostia znovu za 1,5 minúty dokázali náskok takmer zmazať a polčasové skóre vyznelo pre domácich len tesne o 2 body. Tretia časť ešte do polovice patrila Hornonitranom, opäť viedli až o 7 bodov. Chyby v rozohrávke, vedení lopty a slabá streľba postupne pripravovali domácich o náskok. Výsledok štvrtiny 13-22 naznačil, kto bude víťazom stretnutia. Posledná časť stretnutia opäť patrila Komárnu. 3,5 minúty pred koncom mali 10-bodový náskok, ktorý sa im podarilo využiť na víťazstvo v nervóznom závere stretnutia.
Gedeho trojka z veľkej vzdialenosti len prikrášlila prehru Prievidze. Volejbalisti Prievidze zopakovali výborný výkon aj v stretnutí s jedným z favoritov extraligovej súťaže s tímom Spartak VKP Myjava. Domáci začali prvý set výborne. Účinným podaním otlačili hosti od siete, často bodovali priamo z podania a ak sa aj dostali hostia k útoku, ich útok zastavovali bloky domácich. Až v závere setu sa Myjava rozbehla, ale víťazstvo si Prievidza nedala vziať. V druhom sete sa očakávala ofenzíva Myjavy, ale nechytateľné podania domácich hráčov Hrušika a Pinerua podporené útokom a v nedeľu už aj blokom dostali Prievidzu do výrazného vedenia 7-1, neskôr až 29. Tretí set začali lepšie hostia a aj keď domáci vyrovnali a dostali sa aj do vedenia, od stavu 10-10 prevzali iniciatívu hostia. Prievidžanom nič nevychádzalo, kazili podania a nerozumeli si v poli. Náskok Spartaku narastol až na 10 bodov a len v závere sa domáci čiastočne prebrali. Myjava však set ukončila vo svoj prospech. Nevydarený tretí set sa nepreniesol do štvrtého. Ten sa začal tak, ako si 770 divákov predstavovalo. Marian Hrušík esom otvoril set. O pár minút ho napodobnil Sládeček a na ukazovateli bolo o chvíľu 9-5. Myjava sa pokúšala zvrátiť vývoj stretnutia, no ich útoky stroskotávali na blokoch domácich. Za stavu 21-14 sa dostali k slovu aj hostia. Prievidza v snahe ukončiť set a aj zápas urobila niekoľko chýb a zlých podaní. Technický smeč Pinerua a Hrušíková akcia však zápas včas ukončili. Prievidza opäť pridala na svoje konto 3 body. Hráči si na seba zvykajú, čo prináša veľa pozitívneho v hre a rastie ich sebavedomie. Ku dobrému útoku sa pridávajú po výbornej náhre Sládečka aj blokári. Zapojením dvoch liberov sa zlepšila aj hra v poli. Atmosféra a aj výkony hráčov Prievidze lákajú do hľadiska stále viac fanúšikov. Sú medzi nimi aj mnohé známe tváre. Som veľmi rád, že som prišiel na takéto víťazstvo, lebo teda to nebolo víťazstvo s ľahkým mužstvom. Aj sa nerodilo ľahko, ale myslím, že tí chalani, že majú naviac, že to chce troška času, aj sa udomácniť v tej líge, predsa sú nováčkovia. A dúfam, že to pôjde dobre. A verím tomu, že Prievidza, ktorá je teda basketbalové mesto, sa stane aj volejbalovým mestom, že to chce len čas a že to chce zopár takých krásnych víťazstiev, ako bolo dneska. Ja chalanom strašne držím palce a dúfam, že nájdeme aj spôsob, ako ich ešte troška viacej podporiť. Tréner Ivan Hiadlovský má v odvetnej časti súťaže viac dôvodov na spokojnosť. Maximálna spokojnosť so tým výsledkom, čo sa týka trojbodového zisku. Ej. Tento výsledok nás posúva v tabuľke vyššie hneď o dve miesta a stávame sa stále, ostávame v hre o postup do prvej štvorky. Volejbal je o podaní a prihrávke. To sú základné činnosti na to, aby sa rozvíjali útok i obrana. V tejto činnosti sme sa neuveriteľne zlepšili, či je to Ivo Povrazník, Majo Hrušík, Kervín, alebo náš nahrávač, je Mišo Sládeček, takisto naši blokári. Sice je to taktický servis, ale dokážu vyvinúť tlak. A aj taký super, taký kvalit, ako je Myjava, mal určité problémy a na to sa to prejavilo. Handlová potrebuje vyhrávať a s týmto cieľom cestoval MBK do Levíc. Levičania však tiež nemajú body na rozdávanie a preto hosťom nemohli dovoliť bodovať. Po vyrovnanom úvode boli počas takmer celého zápasu lepší domáci hráči. 15 bodov náskoku Levíc v záverečnej časti Handlová po výbornom výkone stiahla, ale úplne otočiť sa im to už nepodarilo. Levíce vyhrali o 3 body 65-63. Po domácom tesnom víťazstve nad Topolčanmi hokejisti MŠHK Bulldogs Prievidza nastúpili na ľade Považskej Bystrice predposledného tímu prvoligovej tabulky. Napriek neúplnej zostave domácich sa hral v úvode vyrovnaný hokej, ale gól dali len Prievidžania. Druhá časť patrila hosťom, po štyroch strelených góloch vstupovali do tretej zo skóre 0-5. Tretia tretina bola o dohrávaní zápasu a keď oba týmy dali po góle, konečný výsledok Považská Bystrica Prievidza bol 1-6. Hráči FSC Prievidza už v piatom kole našli premožiteľa. Hostia z Banskej Bystrice zvolili obranú taktiku, s ktorou si domáci nevedeli poradiť. Pri dobíjaní obraného valu hostí urobili Prievidžania chyby, čo rozhodlo o šťastnom víťazstve Banskej Bystrice.
Pretekárka a kabaník Prievidza Petra Fašungová s prehľadom získala titul majsterky sveta v duatlone žien do 23 rokov v kategórii U23 v kanadskej Otave. Pri tejto príležitosti ju vo štvrtok 21. novembra na pôde mesta Prievidza slávnostne prijala primátorka Katarína Macháčková a udelila jej pamätný list za šírenie dobrého mena vo svete. Táto mladá talentovaná športovkyňa má za sebou viacero úspechov. Okrem titulu majsterky sveta tento rok vyhrala aj európsky šampionát a obsadila 13. miesto na svetových športových hrách pre neolympijské športy v Kolumbii. Tréningové stredisko mládeže aj v Prievidzi, z pivnice až na majstrovstvá sveta. Basketbal v Prievidzi má dlhú tradíciu. Roky zásobovali mládežnícky tréneri slovenské kluby talentovanými hráčmi. Dnes sa ukazuje, že treba opäť pridať vo výchove basketbalovej mládeže na celom Slovensku. Jednou z možností, ako realizovať kvalitnú športovú prípravu, sú tréningové strediska mládeže. A práve jedno zo stredísk vznikne v Prievidzi. A veľmi radi sme boli, že teda SBA prikročila ku kroku, ktorý tu už bol veľmi dobre známy, a teda bol to ten vznik tých tréningových stredísk mládeže. Museli sme splniť určité kritériá. Tie kritériá boli samozrejme definované nejakým projektom. V tom projekte sme prejavili v prvom rade záujem a potom sme celú koncepciu, ako by sme si to vedeli predstaviť, po debate s predstaviteľmi SBA. Čo presvedčilo Slovenskú basketbalovú asociáciu, aby sa stala práve Prievidza jedným zo štyroch centier mládežníckeho basketbalu? Máme na to dôvody. Prvý je ten, že je tu veľká história basketbalu chlapčenského. Ďalej sú tu vynikajúce priestory a regionálne nám to zapadá do celej našej koncepcie, že Prievidza by bola takým spádovým miestom z celého regiónu, kde by sme sťahovali talenty, basketbalové talenty. Prievidza má rozbehnutú mládež tak, že je tu určitá záruka toho, že to bude fungovať, že my potrebujeme, aby to fungovalo po organizačnej, logistickej stránke. No my sme radi aj to, že v Prievidzi sú dobrí tréneri, či už je to Ľuboj Lačič alebo pán Bulík, ktorí sú reprezentačnými trénermi. A to je tiež určitá vizitka prievidzského basketbalu, že aj takíto ľudia tu dokážu vyrásť v týchto, povedal by som, veľmi ťažkých ekonomických podmienkach, vzdelaní, kultivovaní, slušní tréneri. Aj prievidzský klub od vytvorenia TSM-ky očakáva veľa. Očakávam nárast základne členskej, hráčov zo širšieho okolia, to znamená, že by sme chceli neskôr zapojiť do toho tréningového strediska mládeže nielen deti z Prievidze, ale aj zo širšieho okolia, možno aj zo susedných okresov, ktoré síce robia ten basketbal, ale nerobia ho na takej úrovni, alebo nerobia ho až do takých vyšších kategórií, ako robíme my. Ľubomír Ryšavý, generálny sekretár Slovenskej basketbalovej asociácie, prišiel do Prievidze pred schválením strediska zistiť, akú podporu a podmienky poskytuje mesto a klub tomuto projektu. Dneska som prišiel pozrieť priestory, kde sa trénuje, Kde by potenciálne mohlo sa bývať, kde by mohli bývať hráči, ktorí by sem prišli na stredné školy. My ako SBA podporíme prievidzské tréningové stredisko mládeže materiálne, či už loptami alebo výbavou oblečenia. A plus samozrejme budeme riešiť aj financie a máme rozpracované projekty tak, aby sem prišli konkrétne peniaze minimálne na odmeny pre ľudí, ktorí budú priamo v telocvični trénovať, to znamená pre trénerov. Kde inde ako v Prievidzi by to malo byť. Španielska Guadalajara bola začiatkom novembra dejiskom majstrovstiev sveta v karate, organizovaných Svetovou federáciou karate. Medzi 1390 štartujúcimi zo 101 krajín sveta bola aj trojica dievčat z Prievidze. Majsterky Slovenska kadetky Ludmila Bačíková, Nikoleta Merašická a Ema Brázdová súťažili v tímovom cvičení kata. Prvýkrát sme išli proti Grékyňam, ale oni išli síce synchronne, ale nešli až tak dobre technicky, rýchlosne a silovo. A my sme išli dobre aj technicky, aj rýchlosne a silovo, ale nešli sme synchronne a to zavážilo u rozhodcov. Dostať dievčatá do súboja o medailu mohlo len víťazstvo Grékyň v ďalšom kole, čo sa im nepodarilo, a tak bola naša trojica mimo hru.
Spomienka a hlavne skúsenosti z premiéry na takomto podujatí sú však na nezaplatenie. Videli sme vlastne všetky týmy a všetky týmy, ktoré sa umiestnili, vlastne budú aj na majstrovstvách Európy, ktoré budú teraz v Portugalsku, takže už vieme, aká bude konkurencia. A veľa nám to dalo, čo sa týka skúsenosti, že už vieme, že čo, ako to tam prebieha. V kata kadetiek sa predstavil nováčik kategórie Ema Brázdová. Cesta Emy na majstrovstvá sa začala po tých pred dvoma rokmi. Už sa začala pred dvoma rokmi, kedy boli teda naposledy majstrovstvá sveta. To si tak povedala, že by som sa chcela vlastne sem dostať aj ja. A musela som chodiť teda na tie reprezentačné sústredenia, taktiež aj na veľa turnajov, či už zahraničných alebo domácich. Lebo pravda, že sa na majstrovstvá chceli dostať všetky dievčatá z našej kategórii. A tam už išlo iba o to, že kto sa umiestni lepšie a podľa bodového hodnotenia. Preniesme sa opäť do Guadalajary na španielské tatami. Som ešte na také veľké súťaži nebola, tak určite to bol aj nejaký stres v tom prvom kole. A myslím si, že v prvom kole to bolo ešte iba také trochu akože rozklepané. A vlastne toto kolo som vyhrala. Takže to bolo také nabudzujúce a v druhých kolách sa mi išlo lepšie. V druhom kole som už išla vlastne s reprezentantkou USA, keď som tesne prehrala 3-2. Bola som trochu sklamaná a vlastne toto dievča bolo tá druhé skončila mojej kategórii. A potom som išla do repasaže s Turkyňou, ktorá bola vlastne tohtoročná majsterka Európy a s tou som tiež prehrala. No, čakala som, že akože snažila som sa a dúfala som na tú medailu, ale som spokojná s výsledkom a je to úplne veľká skúsenosť. Vieme, čo máme dotrénovať ešte. 9. miesto na svete nie je zlé, ale majstrovstvá sveta v Španielsku sú už minulosťou. Pred dievčatami je európsky šampionát v Portugalsku. Teraz sme začali vlastne ako keby od začiatku, takže sa uvidí podľa turnajov a keby som sa tam dostala, tak budem sa snažiť to opraviť trochu. Z pivnice Brázdovcov, kde mladé karatistky začínali až na majstrovstvá sveta v Španielsku, to je krásne vysvedčenie mladého oddielu športovej školy karate Prievidza.